Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Poprosím, skončili sme príspevkom pána poslanca, pani poslankyňa Vavrová, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, kedy bude upravené okolie toho parkoviska, ešte čo nie je pri stredisku, to je jedna vec. A druhá som chcela, keď sa bude robiť ten vnútroblok medzi tými bytovkami, či by nebolo možné presunúť všetky tie kontajnery na ten oblúk tej bytovky 831, ale možno tiež toho nejakého hygienického alebo neviem akého hľadiska, že by tiež možno bolo pekné, keby sa to dalo pod nejakú striežku, už keď to tam bude bližšie k oknám. A už som viackrát hovorila, že je veľmi zlý ten výjazd tam pri úrade práce na Bystrickú ulicu, zvlášť keď tam parkujú tie kamiony na boku. Či by sa tam nemohlo dať aspoň zrkadlo, prípadne aj nejaká fotopasca na tie kamiony, ktoré neustále chodia aj popri ten úrad, kadiaľ to majú zakazné. No, ja osobne si myslím, že toto nie je komunikácia, ktorú má správe mesto. Takže tam musí požiadať vlastník tejto komunikácie a napojenia na miestnu komunikáciu. To je jedna vec. A druhá vec, chcel by som ešte povedať, na tú prvú otázku, prosím. No, to parkovisko pri zdravotnom stredisku. Tak, pani vedúca. Firmou Štraba, stal by vedúcim, ktorý vlastne to parkovisko, na ktorým dohliadal, tak mi slúbil, že v priebehu tohto mesiaca, oni to majú aj v pláne, bolo to aj v zápise, pri odovzdaní toho parkoviska, že v apríli, oni chodia postupne po tých parkoviskách, upravujú okolie, takže povedali, že v apríli prídu. Majú to na pláne, takže prídu. Viem, že nejako technologicky to už potom strašne udreli mrazy, pokiaľ to nedokončili a už to nešlo, ale viem, že bol spracovaný nejaký zápis s nimi alebo dohovor pri odovzdávaní, že toto dokončia pri jarnej nejaké údržbe zelene, takže viem, že oni majú to. Dobre, nech sa páči, ešte Ľudko, ja som asi... Ešte by som sa chcel, ktorý sa bavili o tej ulici Sladkovičovej, tam tá skratá voda, či sa už tam podarilo pohnúť sa riešením tom technologického postupu. Ktoré? Tu ako je ten domáce potreby. Teraz je to momentálne, to sú také pripomienky k železničnej, čo tu bolo pripomienkované. Má to pán vedúci na starosti, všetky tieto požiadavky boli zhrnuté, máme nejaký budžet peňazí, ktorý môžeme na to použiť, ale ja hneď vás chcem upozorniť, že ja sa snažím tie bežné výdavky dávať na takéto veci, ale máme ich len taký objem, taký budžet, ako je v rozpočte a potom budeme to filtrovať tak, že keď nám firmy nacenia, súťaž je asi tak postavená, že koľko z týchto požiadavek nám naviac spravia za tie peniaze, ktoré máme, takže je to opačne postavené, nie že máme sumu a vy poďte, my sme skoro dali sumu požiadaviek a čo nám viete za tieto peniaze najviac spraviť, takže teraz to najmä naceniť, má to na starosti pán vedúci zhruba, ako by sme sa mohli s tým pohnúť a potom bude jasne zadefinované, čo z toho môžeme a nejaké priority sú nastavené, takže viem, že sú tam riešené aj tá železničná, čo bola spomínaná, tá stojatá voda. Snažili sme sa to všetko zachytiť a uvidíme, čo sa nám podarí z tých peňazí zrealizovať v tomto roku. Moja predstava je taká, že už som to tu spomínal, že by som ešte veľmi rád použil by som aj peniaze z návratných zdrojov, pokiaľ by sme sa dostali do tohto mechanizmu, o ktorom som bavil, že sme sa rozprávali, že si požičiame veľmi výhodne dlhšie peniaze a nenadvihne nám to tú percentuálnu sumu, lebo napríklad nás sa už znížili splátky, ako máme zostatok istiny, nás sa znížili nejaké splátky, tak aby sme sa mohli hýbať stále v nejakej priateľnej percentuálnej sume, aby sme mali priestor ešte na ďalšie návratné zdroje prijímať, prípadne havárií, veľkých, neviem, potrebných vecí, ale som požiadal Slovenskú šporiteľňu, s ktorými máme veľmi dobrú spoluprácu, oni vám vedia povedať, pozrite sa, veď keď máte takýto balík, už platíte toľko, to skúste si vymyslieť z týchto vlastných peňazí, my vám môžeme ešte niečo dať, takže teraz sme v takom rokovaní, že by sme združili takéto zdroje zo Slovenskej šporiteľne, ako nám poklesla povinnosť splátku a pani vedúca veľmi dobre vie ekonomického, že ja som jej povedal, aby teda sa snažila takto vyrokovať a dá nám odpoveď, že až pán vedúci teda
zhromaždí to, čo budeme môcť spraviť za ten balík, ktorý máme, tak ešte by sme vedeli do toho balíka doplniť ďalší balík, takže možno by sme tento rok spravili aj viacej týchto výstrahov, lebo tých požiadaviek je skutočne veľmi veľa a ako niektoré veci si spomínal, že stále ako keby na nie nedochádzalo aj počas 4 rokov na opravy alebo koľko, vždy ostali niekde na konci tých priorít. Takže ja by som bol rád, aby sme s nich viacej vedeli. Tak môžem vám hovoriť, že celkovo riešili lokalít je 22 až 24, ktoré sa majú riešiť v rámci mesta a okolia prilahlých teda častí. Dneska zrovna som tu videl štrabagárov, boli si domeriavať nejaké záležitosti. Cenové ponuky majú predĺžiť do konca mesiaca, dúfam, že to bude do konca budúceho týždňa. Do konca mesiaca aj do pondelka. Sú tam pomíli tieto, čo ste mali pripomienky? Tam určite sú tam tieto lokality. Áno, dobre. Ďakujem. Neviem, pani riaditeľka asi, no. Ďakujem. Ja by som trošičku z takého iného súdka chcela nie riešiť kontajnery, ale riešiť problémy, ktoré my máme na základnej škole. My sme v minulom školskom roku investovali nemalé finančné prostriedky na obnovu a údržbu areálu školského v okolí hlavnej budovy školy. No a súčasťou tých finančných prostriedkov, ktoré sme investovali, bolo aj obnova oplotenia. Tešili sme sa, areál máme oplotený, všetko je v poriadku. Je veľmi smutné, že po pár mesiacoch to oplotenie bolo tak značne poškodené, že sme zistili, že až na 5 miestach bolo oplotenie poškodené. Najviac bolo poškodené oplotenie medzi bytovkami, a to tak, že medzi tými dvomi stĺpmi, ktoré sú tam, bolo odstránené pletivo, zo spodu boli odstránené kamene a ľudia, ktorí bývajú na sídlisku, či dospelí, či deti, si krátili cestu buď do zamestnania, alebo do školy cez náš školský areál. Takže zase sme boli prinútení, aby sme nejakým spôsobom to riešili. Takže poopravovali sme celé oplotenie. No a keďže vlastne pletivo nie je nijak lacné a vždy musíme pletivo kupovať, aby sme si to poopravovali, riešili sme to teraz takým spôsobom, že kde sa dalo pletivo natiahnuť, natiahli sme, opravili sme a na jednom mieste sme dali ostnatý drôt s tým, že sme umiestnili tam aj pásku, aby nedošlo k úrazu a umiestnili sme tam aj tabule, vchod je cez, teda do školského areálu cez hlavný vchod a takisto upozornili sme na to, že je tam možnosť úrazu. V týchto jarných mesiacoch, takže toto sme vlastne dali zase to oplotenie do poriadku, v týchto jarných mesiacoch sa zvýšila návštevnosť v tomto našom školskom športovom areáli, chcem podotknúť. Návštevníkmi sú mamičky s kočiarikmi, s malými deťmi, ktoré sa vlastne chodia prechádzať po atletickej dráhe, ktorá je tak poškodená tým vlaňajším vlastne kamiónom, ktorý nám prešiel po atletickej dráhe. Popri nich chodia detičky menšie na odrážadlách, učia sa tam deti bicyklovať, podotýkam na tejto japexovej dráhe. Ďalšími návštevníkmi sú psíčkári, majitelia psov, ktorí chodia venčiť svojich miláčikov do nášho školského areálu, čo je fakt. No a potom samozrejme deti na bicykloch, aj napriek tomu, že my sme umiestnili piktogramy na hlavný vchod, čo sa týka zákaz vodenia psov, chodenia na kolieskových korčuliach, na bicykloch a dokonca teraz sme umiestnili tam aj zákaz vstupu s kočiarikmi. Lebo to bolo dokonca aj v dobedňajších hodinách, učím a pozriem sa z okna a čo nevidím. Mamičky dve vedľa seba s kočiarikmi sa pohybujú po tejto našej atletickej dráhe. No preteky, že ktorá si rýchlejšie obíde. No len vieme, že tá naša dráha atletická je v takom stave, v akom je. A teraz vlastne začíname to opravovať, pretože treba tie uvoľnené štvorce japexové vyčistiť, treba podložie vyčistiť a dohodnutá som s pánom inžinierom Zubrikom, že keď toto urobíme, že nám poskytne lepidlo aj človeka a nalepíme naspäť tie kocky japexové, tie štvorce teda japexové. No a v žiadnom prípade,
keď to vyčistíme, ako to deti teraz čistia a sa to čistí, tak nemôže sa niekto prechádzať s kočiarom. Ten náš školský areál neslúži na takýto účel, ale v podstate je to školský športový areál. Teda môžu si sem prísť občania zabehať, deti si môžu zabehať, prípadne futbal v strede toho ihriska zahrať, tam majú aj futbalové bránky alebo volejbal si zahrať. Na takýto účel vlastne tento náš športový areál slúži. Tak by som chcela nejako apelovať na rodičov, na psíčkarov, aby si zvážili, že či nie sú v Žarnovici iné miesta, kde by mohli realizovať túto činnosť. Ja by som mamičkám s deťmi doporučila ten druhý školský areál, ktorý máme okolí pavilónov ABC. Tam majú lavičky, môžu si sadnúť, aj keď ich popravujeme, tam, kde sú poškodené. No a takisto vlastne tam je výhodnejšie, keď deti chcú učiť bicyklovať na bicyklíkoch, sú tam betónové chodníky, na ktorých sa určite skôr naučia, ako keď narazia na nejaký ten vyhnutý japexový štvorec, kde môže ešte aj k úrazu dôjsť. No a takisto sa tam po betónových chodníkoch môže s kočiarikmi prechádzať. Takže voči tomu nemáme akože výhrady, ale ten... Pani Vytielko, zase tam dáte piktogramy, ktoré povolujú ten tanečník, no, tak no, len to by sme niektoré museli vyrobiť, lebo niektoré sme nenašli. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som potom poprosil, pokiaľ skúšne by nejakým spôsobom tam už mohlo byť ohrozované zdravie, pretože tie exkrementy predsa na školskom dvore a tam, kde sa pohybuje nejaká mládež, aj bez dozoru, môžu byť veľmi vážny problém z hygienického a zdravotného hľadiska, takže treba potom možno sa obrátiť aj priamo na pána náčelníka, aby tieto veci riešili a samozrejme tí ľudia, aby boli upozorňovaní v prvom prípade, že toto nie je možné, možno, že oni len z nevedomosti a možno, že to bolo len tak zabehnuté, ale treba postupne ich učiť tomu, že skutočne toto nie je priestor na takéto aktivity a skúsme možno spoločne tie mamičky alebo tých, ktorí by chceli nejakým spôsobom využívať podobný priestor, takže je k dispozícii tamten. Ale ja si myslím, že v tomto období sú otvorené aj detské ihriska. Myslím si, že nie je problém niekde nájsť priestor na to, aby mohli byť na čerstvom vzduchu s tými malinkými ratolesťami. Dobre, ešte neviem, pani poslankyňa. Keby v zápisnici bola podchytená požiadavka našich občanov z časti Žarnovická Huta ohľadom zachovania toho múru, odkúpenie toho pozemku, čo sme sa bavili, a umiestnenie následnejšieho Floriana. Len aby to bolo podchytené v zápisnici, aby sme mali dáky, doklad. No, toto neviem, čo je. Toto nie je nič, pani poslankyňa, pretože tu môže o niečom rozhodnúť po zastupiteľstvo. Teraz čo ja tam napíšem, sám niečo rukom? Ale znesená požiadavka na mesto na vykúpenie pozemku ohľadom historického zachovania múru, ktorý sa spomína aj v územnom pláne, v textovej časti. Tak ako určite to bude zapísané, to čo ste povedala, pretože sa robí zvukový záznam z toho, ale to nie je nič záväzné. To môže byť len uznesením zastupiteľstva, pani kolegyňa, ako rokovací poriadok za tie roky niečo hovorí. Takže buď treba pripraviť návrh na uznesenie k takémuto materiálu, ale ako treba. Toto tam bude všetko zaznamenané, len to musí byť predpísanou formou, pretože toto je také, že sme si porozprávali, a kto to vykoná. Až to rozhodne toto zastupiteľstvo, robia sa tam kroky, tak či tak to zastupiteľstvo bude musieť schváliť kúpu toho pozemku, takže k tomu dojde. Ale teraz, aby schválilo kúpu pozemku, nie, ktorý... Nie, chcem, aby bolo len podchytené, že bola vznesená žiadosť na mesto ohľadom kúpy pozemku z Slovenského pozemkového fondu, ohľadom zachovania historickej časti múru. Pani kolegyňa, tak bude rôzne. Chcem informovať a zápisnične, aby bolo podchytené, že občiansky výbor mestskej časti Žarnovica Huta písomne takúto požiadavku adresoval, je to v rokovaní so správou majetku a chcem, aby to bolo v zápisnici z rokovaní. Tak toto je niečo iné, tak to treba takto formulovať a vieme, o čom sa bavíme, bude to tam. Ale ako, lebo nerozumiem tomu, lebo požiadavka bola, aby sa odkúpil pozemok. O odkúpení môže rozhodnúť len zastupiteľstvo.
že sme o tom rokovali, že sa o tom hovorí. Pani kolegyňa, ale sme to potom mohli povedať inak, schváliť zámer a uznesenie mohlo byť takto, schváliť zámer, odkúpiť pozemok, kde už mesto podalo žiadosť. Treba povedať skorej 5 minút, 20 minút pred rokovaním alebo pred mestskou radou. Dobre, bude to v tejto podobe, až to chcete takto, alebo až chcete, ale už sme skutočne bude rôzne, tu sa uznesenia, čo sa týka nakladania s majetkom podľa rokovacieho poriadku nemôžu, ale takto to bude podchytené tam a je to tak, pán kolega môže potvrdiť, konáme tak, ako bolo dohodnuté, že tá časť v súlade s územným plánom bude vizuálne spracovaná, žiadosť na Slovenský pozemkový fond bude podaná, pokiaľ bude odsúhlasená občianskym výborom nejaká tá vizualizácia a všetky tie mechanizmy budú musieť nasledovať, ale už v prípade nakladania s nehnuteľnosťami tvrdým uznesením zastupiteľstva. Toto všetko bude v zápise aj čo je v diskusii. Dobre, nech sa páči. Ja sa musím vrátiť k tomu Patkovi pri večierke, aj keď to možno bude znieť nejak divne, ale bolo jedno jednanie minulý týždeň, na ktorom bol správca bytového domu, alebo teda zástupca nás ubytovaných v tom bytovom dome a bolo mu povedané, že teda tie stromy zostanú. Či som už blbá, alebo nie, to usúďte sami. Dneska sa tu rozprávalo, že tie bytové stromy pôjdu preč. Osvetlenie, ale o tom ešte nie je rozumné. Ale Vitka, to je otázka možno pol roka alebo tri štvrte a ono sa to zrealizuje. Čiže my rozprávajme tak, ako to v skutočnosti bude. Čiže už teraz akože je vlastne zbytočné o tom všetko, čo sme rozprávali, tak už vlastne rok mohlo to parkovisko byť, lebo to stálo na tom, že obyvatelia nesúhlasia len kvôli tým stromom. Hej, zrazu sa našlo riešenie, že to asi teda bolo im zle vysvetlené, takže súhlasia, lebo stromy zostanú a zrazu sa tam ide akože teraz sme zistili po 4 dňoch od toho sedenia alebo po týždni, že teda ide sa tam robiť nové osvetlenie a tie stromy stejne musia ísť preč. Tak to je vlastne, to je také nefér voči tým obyvateľom tej bytovky. To, ako, nazvite to ako chcete, ja to volám, že to je nefér a to som strašne volila slova, lebo počas prestávky som bola úplne niekde v inom leveli. To je jedna vec a druhá vec je, už ani neviem, ktorá je horšia. Ja sa chcem spýtať, ako v podstate súkromná osoba, prečo sa zamyká, alebo zamkol, alebo ja ani neviem, ako to funguje, vchod na štadión z tejto druhej strany od Kolárovcov a vlastne od nebohej pani Žarnovičanovej. Od jednoty. Mne osobne, ako súkromnej osobe to vadí. Už ani nehovorím o občanoch, ktorí ma tým napadajú. Že prečo? Oni sa ma spýtali, že kto o tom rozhodol. No ja som sa neskôr divila, lebo som im povedala, že to nemôže byť zamknuté. A oni mi povedali, že pani Žadoňová o tom rozhodla. A kde je teda pravda a či to ako takto je, alebo prečo to takto je, im niekto dokážem odpovedať. Tak mi prosím vás pekne, skúste mi na tieto dve otázky dať adekvátnu odpoveď. No, čo sa týka stromov, ak teda môžem, platí dohoda s občanmi. Hej, na to nič nemeníme. Možno, že sme predčasne sme informovali o tom osvetlení, to ešte nie je rozhodnuté, je možné, že tamto osvetlenie nie bude. Takže platí dohoda, ktorá bola s občanmi na konaní dohodnutá, nebudeme zatiaľ sa k tomu vyjadrovať. Ak zmena bude, určite bude sa komunikovať s občanmi. No a čo sa týka vchodu, mestský športový areál má problém s využívaním. Hej, je tam niekoľko subjektov, ktorí tam majú vlastne buď vo výpožičke, alebo prenajme priestory, alebo ich užívajú na nejaké iné, teda väčšinou športové účely. Nie je možné tam udržať poriadok, pokiaľ nebude režim vstupu zabezpečený. Je tam prevádzkový poriadok, ktorý hovorí, že vstupovať do, a to nie je prijatý teraz, ani ja som ho neschvaľovala, režim vstupu, teda vstup do areálu je cez hlavný vstup, ktorý je pri moteli. Ostatné všetky bráničky majú byť zavreté. A tak to teraz je. Takže každý má vstupovať... 4, 5, 10 rokmi. Toto platilo predsa tiež? No, bohužiaľ.
raz musí nastať poriadok, aby vlastne sa tam ten poriadok dal udržať, lebo iným spôsobom... Kto tam chce zle robiť, tak bude robiť a prejde aj cez hlavnú bránu, to už zase tiež vieme. Aj to sa musí nejak ustrieť. My nemôžeme povedať, že tí ľudia a občania, ktorí tam prejdú, s tou bránou od jednoty robia práve zle. To ako to nemôže nikto povedať. Pán kolega, môžete sa aj vy k tomu vyjadriť? Vy teraz ste to riešili? Hovorila pani prednostka, v podstate pravidlá sú zosumarizované, vyťahnuté z prevádzkového poriadku, ktorý je roky platný, si myslím. Sú s ním oboznámení všetci užívatelia toho areálu a teraz sme s tým vlastne oboznámili aj verejnosť. Skráteným prevádzkovým poriadkom, ktorý je teda vyvesený a... Takže on sa vlastne na roky nedodržiaval. A teraz by sa vlastne mal začať udržiavať. A už to preráslo tým, že tých užívateľov je tam stále viac, že ho vlastne poskytujeme stále väčšiemu počtu, tak ten poriadok tam už nie je možné udržať. Je tam jediný človek, ktorý je správcom v úvodzovkách, ten sa môže aj zblázniť. No, tiež nemá právo môcť odtiaľ vyháňať, vyhadzovať ľudí a tak ďalej a každému vysvetľovať, ako má právo môcť v rámci areálu, tak riešili sme to takýmto spôsobom. Tu nebol problém. Pardon, skúsme postupne, pán riaditeľ, až sa chceš prihlásiť, tak sa prihlás, pretože dohadujme sa na trhu. Pán riaditeľ, chce sa prihlásiť, tak sa prihlás. Chceš reagovať? Nemusím. No, tak mám ešte slovo, teda pani poslankyňa. Nie, ďakujem pekne, lebo čokoľvek sa povie, všetko sa otočí, takže je to úplne, ale úplne zbytočné. To je moja reakcia. Myslíte ale si o tom, čo chcete? Ja tomu vôbec nerozumiem. Je to možné. Pani kolegyňa, dovol, aby som zareagoval. Pokiaľ ja podpíšem nejaké stavebné povolenie, v ktorom ostanú stromy, tak ti garantujem, že tie stromy tam zostanú. Tak prečo potom tu niekto robí nejaké konštrukcie, čo som už dneska počul a mne to vadí? Pretože ja skutočne, keď som skladal nejaký sľub, tak som niečo a ten sľub si vážim. A tu doteraz prišli vždy len konštrukcie. Vždy len konštrukcie. Ja som povedal, keď tí ľudia nechcú to parkovisko, tak ako bolo pôvodne, tak sa nezrealizoval. Zrealizoval. Potom sa bola pripomienka, že zostane zelen. Tak som povedal, vymyslite, aby zelen zostala. V tomto riešení a povolení zelen zostáva. Kto tu vymýšľa konštrukcie? Ja som tu dneska počul už ďalšiu konštrukciu o centre voľného času. Prosím vás, až máte niečo takéto, tak mi to povedzte, lebo mňa potom už jednoducho skutočne dosť by som povedal, prekvapujú konštatácie, keď niekto povie, že aj tak si to primátor nejako spravím. No nespravím, Olinka, ja ti sľubujem, že kvôli týmto výhradám, ktoré boli, sa zastavilo stavebné konanie, ja som akceptoval a som povedal, nič nebudem robiť proti tomu, keď to ľudia nechcú. Veď predsa sme tu od toho, aby sme robili veci, ktoré ľudia chcú. A preto nerád počúvam nejaké konštrukcie. Až ste dneska rozhodli, že nebude schválený zámer odpredaja, tak je to vec, ktorú jednoducho beriem, o ktorej ste rozhodli a akceptujem. Môžem mať na to názor, aký chcem. Ale vy máte ten prenesený výkon tej kompetencie, vy môžete rozhodnúť. A vy, keď ste rozhodli a sa zrušilo to stavebné povolenie a prijala sa varianta, kde je povolené stavebné povolenie a niekto mi tu bude kombinovať, že tam sa bude ťahať taký kábel a bude sa hen taký no nebude sa taký kábel ťahať. Pretože teraz máme za týchto podmienok schválené stavebné povolenie, ktoré akceptovali na tento objekt aj účastníci toho konania. A či kábel pôjde cez Lukavicu, alebo neviem kadiaľ, tak nejde hocikadiaľ, ale tadiaľ nepôjde. A pokiaľ som tu ja, tak sa budú robiť tie veci tak, ako sa bavíme, a nie nejaké konštrukcie niekoho, kto niekde zámerne asi podsúva nejaké informácie, čo sa nejako bude robiť inak. No nebude sa to tak robiť, Olinka, a to ti garantujem, aj toto bude oficiálne v zápise. Takže tú druhú vec, neviem... To neviem o tom areáli, neviem prečo takýto záver bodu rôzne máme tu robiť, lebo skutočne tam sa v mnohých prípadoch, vieš, ja som išiel po tom, že sa niečo poškodilo. Kto to spôsobil? No my sme nezatvorili, my sme po sebe zatvorili. Bol tam kľúčový poriadok niekoľko rokov, povymieniali sa, odstriehali sa zámky a teraz sa vyhovárali jedni na druhých. No ja som hovoril, prosím vás,
nezaťažujte ma s týmto, až tam je niečo, čo má fungovať, tak to naveste do poriadku. Toto je výsledok, či rozhodol alebo nerozhodol. Ja si myslím, že ten prevádzkový poriadok tam bol dávno. Môže sa možno vyjadriť aj riaditeľ mestského podniku služieb, lebo vlastne správca areálu je mestský podnik služieb mesta a on má garantovať, aby sa ten nejaký poriadok tam dodržiaval. Tak ja neviem, pán riaditeľ, čo tam je za problém? Čo ste tam vlastne konštatovali? Problém celý bol v tom a v konečnom dôsledku ešte do určitej miery pretrváva, že sa ten kľúčový poriadok, ktorý vyvstal alebo vyplynul z prevádzkového poriadku, nedodržiava. Keď raz tá bránička, veď to fungovalo síce zle, s tým, že to bolo otvorené, dospelo sa k záveru, že sa to jednoducho uzavrie. Keď ten niekto, kto de facto využíva tú bránku, a narážam teraz možno na kolkáren, lebo to je gro, lebo štandardne tí ľudia tadiaľ nechodia. Okrem tých, čo idú na kolkáren, to je jedno, či tam ide na pivo zo sídliska, alebo si ide zahrať kolky. Ale keď raz sa kolkáren zamyká, myslím, končí prevádzková doba kolkárne, mala by sa teda, ak by sme pristúpili na to, že tá bránička bude otvorená, tak nech sa zamkne takisto, ako sa zamkne predná brána, len tá zadná brána bola, či bránička, nie brána, lebo veľká je zamknutá trvale, tá zostávala permanentne odomknutá, čiže prístup do areálu mal hocikdo, hocikedy, ako chcel. Z toho toto celého vyvstalo, že jednoducho ten režim, ktorý bol napísaný, sa nedodržiaval. Tak sa spravil možno rez, z ktorého v prvom okamihu vyvstanuli hromy blesky. Prvý raz počujem to, čo hovoríš teraz ty, že sa sťažujú ľudia zo sídliska. To je nič iné. Jednoducho sa spravilo opatrenie tak, aby sa zamedzilo voľnému pohybu a nedodržiavaniu prevádzkového poriadku. Dosť. Ja hľadám fotografie, keď som prišiel ešte, keď bol bývalý pán riaditeľ mestského podniku služieb, a som videl svojvoľné zásahy do oplotenia, na tenisovom, osvetlenie, elektroinštalácie. Ja som sa nestačil diviť. A vtedy som ho zavolal, tak potom spravil bývalý pán riaditeľ to, že mi spísal, čo všetko je tam poškodené. Tak ja som povedal, tak hádam, toto mesto má zmluvu s mestským podnikom o správu toho areálu. Pretože naraz som zistil, že sú panty na druhej tribúne, z brány sú preč, tá brána je preč, celá kova, sú porobené vlastné vstupy do areálu, vyzvárané otváracie brány od ulici Potočnej. Proste to je toto, a ja som to mal nafotené, škoda, neviem to nájsť niekde, to sú neskutočné zábery, keby ste tam videli, proste ľudová tvorivosť, priečné výstuhy z nedokončenej tribúny sú preč, to sú ičkové profily, ktoré do budúcna ohrozia statiku tej budovy. A toto zmizlo a tam nebolo toho, kto tam môže. No tak ja potom hovorím, tak toto bude toto znášať. Tak správca, keď je mestský podnik služieb, tak ja sa tam nebudem vadiť so správcom, ktorý mi povie, že on predsa má právo ísť na obed a neviem, kde a hore dole. No tak som povedal, tak až toto mesto platí si svoj mestský podnik a udržiava sa na to, aby mu spravoval majetok, tak nech to začne vymáhať, pretože tie fotografie skutočne tam sú individuálne, nepovolné zásahy do staveniska, oplotenie kurtov, doteraz je tam, oplotenie kurtov je tak spravené, že sú tam normálne diery, akurát sú zadrotované, pretože niekto tam potreboval chodiť nejaké možno reklamy, vlajky tam vešať, neviem kto čo tam organizoval, či letci, či piloty, ja neviem kto, ale jednoducho nebolo toho. A tie škody sa začali znásobovať, tam sú skutočne množstva svojvoľných zásahov. Dokonca my tam máme taký problém dnes s prevádzkovateľom športovej haly, kde my nevieme dnes ani revíziu elektroinštalácií zabezpečiť, pretože sme sa zaviazali a vyšli sme jednému z užívateľov v ústrety, že na svoje náklady spraví preložku hlavného pripojenia k depu a dodnes to visí takto, neskutočne. Ja som zvedavý, až niekoho tam trafí, tak kto za to bude zodpovedný. Ja zavolám riaditeľovi, riaditeľ zavolá, ja neviem koho, no ja neviem, skutočne tamto žreniči, ktorý tam niečo prevádzkujete, tak skutočne sa vyjadrite k tomu, že ako to tam je.
veď sídlite tam Speedway Club, ako to tam vyzerá. My sa nevieme, my máme prepadnuté revízie. Čo teraz za tento stav? Koho začneme obviňovať a skutočne začneme tam možno navádzať niečo, pretože ako takto sa nedostaneme. Ten stav sa stále zhoršoval a to, či to bolo takto zatvárané, ako bol režim daný, že ja neviem, ste sa nedohodli s prevádzkovateľom dobre, tak na prevádzkovú dobu, že si otvoriš len malú bránu, pretože aby sa tam nechodil za autami, to už neviem, ako kto riešil. Aj mestský podnik služieb ako správca toho areálu. Individuálne. Ale tento problém tam nastal a preto ja som začal tlačiť aj na správu majetku, aj na správcu tohto areálu, že treba znovu tam obnoviť nejaký systém. Pretože toto bola tam ľudová tvorivosť a je dodnes. Dnes akákoľvek aktivita na štadióne je, tak je zažité tak, že sa návštevníci prídu pozrieť, čo sa tam deje na motorových vozidlách, s ktorými vyjdú až na ovál. Čo tu máme nové. A pritom je to ovál, je to zeleň a je to tak, bohužiaľ. Takže niekde sme museli začať, ale neviem teda, prečo sa tak rozhodlo, že ten prevádzkovateľ nemôže tam spustiť tú malú bránu. To už je vec na správcu, ale pokiaľ je to požiadavka taká, ktorá sa dá riešiť a bude rešpektovateľná, tak ako skúsme nájsť nejaké riešenie, ja sa tomu nebránim. Hej, až to má slúžiť návšteve toho podujatia a neskomplikuje to tam nejakú kvalitu užívania alebo režim užívania toho areálu, ja sa tomu nebránim. Ale toto bol stav, ktorý tam stále nevieme zastaviť dodnes, len skúsme také opatrenia, ktoré to dokážu zmeniť. Ja neviem, či toto dokáže tak zásadne ovplyvniť, či sú títo páchatelia, ktorí tam vchádzajú, pretože som mal aj také informácie za bývalého riaditeľa, že keď bol tento otvor otvorený, tak ho nevyužívali len tí, ktorí navštevovali kolkáreň, pretože sa dostali do tohto areálu a prechádzali do tej zadnej časti, lebo z tejto strany ich vôbec nevidel správca a popri jednote, popri tej časomiere, či čo to tam je, a popo tam už robili tie party. Takže to teda sa vyhováralo v minulosti aj správca, že jednoducho, keď to nejde týmto hlavným, takže on to ani nevie ustrihnúť, lebo tento sa otvára. Neviem, treba predísť, ale tieto veci treba prediskutovať. Ja neviem, či to opatrenie sa prijalo bez toho, že by sa opovedomil prevádzkovateľ, alebo neviem, ako tomu došlo. Toto neviem, na toto nemám odpoveď. Ako, bolo to komunikované s tým prevádzkovateľom? To bol dotaz od prevádzkovateľa? Nie, od obyvateľov. A ja som povedala súkromný a od obyvateľov, čo tam ďal chodia, čo idú sa pozrieť, keď je tréning, plochy, dráhy, no čo idú, koľko si zareť. To od takých, keď boli zápasy teraz, lebo bola súťaž, čo tam chodili, to bolo od takýchto obyčajných obyvateľov, občanov. To nebol, to vôbec nemá nič spoločné s prevádzkovateľom. Mm-hmm. No. Bolo to kontrolované vstup. Ak je podujatie a tu niekto vyberá vstupné, tak je to otvorené, správca to otvorí, stojí tam usporiadateľská služba. To normálne bežne cez deň. Ale to areál je jediný hlavný vstup a to je vlastne pokrytý. Neviem, ale skutočne tento stav, ja to mám aj nafotené, ten stav je doteraz tam, ktorý tam pôsobíte, aj Speedway Club, čo máte sídlo, tak vlastne za depom, to je tam ľudová tvorivosť, tam nikto nevie, kto je autor tých rôznych úprav, poškodení, chýbajúcich brán, pretože my nevieme uzamknúť tú novú tribúnu, pretože normálne jednoducho ukradol, niekto tú bránu celú zvesil, nie je tam. Takže a my postupne dávame trošku do poriadku ten areál ako v rámci možností, ktoré máme. Nie je to jednoduché, ako možno, že aj za túto cenu, ja možno sa ospravedlním aj za tých, kto to neodkomunikoval takúto zmenu, že sa to nejak tak verejne nezačalo diskutovať o tom, ospravedlním sa za to riešenie, ale možno tí ľudia aj pochopia, že stojí to za túto cenu, aby sme možno niečo tam začali tak nejak udržiavať, aby to mohlo fungovať. Viem, že teraz ideme pripravať úpravu toho vstupu, ktorý je z tejto strany bol zanedbaný. Vypílil sa tam ten strom, ktorý už deštruoval vôbec základy tej stavby. Takže snažíme sa, ja si myslím, že tieto ja neviem, nejaké postupy nie sú s úmyslom niekoho obmedzovať, ale skôr ten spoločný majetok začať nejakým spôsobom spravovať a zveľaďovať. Prosím vás, sme v bode rôzne, máme aj záznam pani poslankyni a ideme do... Môžem ukončiť rôzne? Ja som ešte chcela nech sa páči. Prepáč,
lebo ja som v podstate ako aj na zastupiteľstvo išla s tým, že vlastne tí obyvatelia tej bytovky boli všetci spokojní. S viceprimátorkou som to mala prekonzultované, zo schôdze prišli, všetko bolo v poriadku a ja vlastne som reagovala na základe toho, čo som sa tu dozvedela. Je to asi a treba sa opýtať. No veď, ale bolo to verejne prezentované, že stromy sa pravdepodobne aj tak vypília. Ale to pre mňa nie je záväzné. Ja podpisujem rozhodnutia ešte v tomto meste. A pre mňa tu nie je záväzné. Lebo sa naruší koreňový systém a strom padne. My sme sa rozprávali o niečom úplne inom, že jednoducho je to už tak pod úrovňou, že skôr sa to nenaruší, ako áno, lebo už dneska to bude skôr treba vyrovnávať, ako ešte brať podložia. Čiže úplne... Parejte, poprosím, úvahy vedecké a... Ale to bolo to, čo sme predtým hovorili, to tu bolo prezentované, aj nám do telefónu to bolo. A dneska to, čo sa týkalo parkoviska, to bolo všetko odsúhlasené. Ja som len reagovala na tie svetlá. Lebo to bolo prezentované, pán primátor, tak ako... Alebo oni chceli. Možno o pol roka, o tri štvrte verná minca. Tak ako... Ja som to tak chápala, chápalo to aj okolie, tak preto som na to reagovala. Jasné, ale musím povedať, ja keď som niečo deklaroval, vtedy, keď sa zastavilo to prvé konanie, tak som oficiálne povedal, že nič sa tu nebude robiť to, čo ľudia nechcú. A doteraz na tom trvá, až tie stromy, aj keď mám na to svoj názor, pretože poškodzujú ich vlastnými motorovými vozidlami, ale keď ich tam chcú a chcú tento stav, tak to bude tak, ako bola dohoda a ja som slúbil, že toto dodržím. A mňa iné úvahy a konšpirácie vôbec v túto chvíľu nezaujímajú. Toto je, dúfam, v zábere, že to aj ľudia budú sledovať a pokiaľ, tak kľudne môže prísť niekto sem a môžeme povedať, že som klamal. Ale upozorním všetkých, ktorí budú sa podieľať na realizácii tej výstavby, dopredu ich upozorním, že musia spraviť všetko preto, aby tie stromy tam zostali, pretože u nich budem si uplatňovať škodu spôsobenú zásahom do existujúcej flóry. Dobre, ďakujem pekne, sme rôzne. Bode. Nemáme nič už do rôzneho, ďakujem pekne, prejdeme k interpelácie poslancov. To mohla byť aj interpelácia. Nie. Dobre, lepšie sme sa vyrozprávali. Ďakujem pekne, pokiaľ nie sú interpelácie, dovolte mi, aby som ukončil aj tento bod. Interpelácie občanov odišli. Tlmočila poslankyňa Richterová. A tak si mohla informovať, s tým, že to bude v zápise. No, je to vybavené. Toto chcem povedať do zápisu, ale to nie je nič záväzné pre toto zastupiteľstvo. Dobre, ďakujem pekne. Skončíme teda, môžeme aj interpelácie občanov a máme tu bod číslo 19. Som rád, že 2010 sme zvládli program dnešného rokovania. Chcem vám všetkým poďakovať za aktívny prístup pri prerokovaní jednotlivých bodov a teším sa na ďalšie stretnutie v nasledujúcom zastupiteľstve. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.